väčší rebel Karel Kryl a jeho nezabudnutelná pieseň Bratšičku zavírej vrátka. Pieseň, ktorú sme možno nechtiac navodili tu trochu i takú atmosféru smutku. Po smrti každého človeka je určite dôležitý smutok, no podstatnejšie než akýkoľvek smutok je to, či dokážeme nezabudnúť na všetko pozitívne, čo tento človek za života vytvoril, alebo sa aspoň pokúšal vytvoriť. A tiež to, že či dokážeme nielen iným, ale predovšetkým sami sebe, že to jeho snaženie nebolo zbytočné a marné. Odviatý ideál,